My jsme strážcovia galaxie. Väčšinu života som bola obklopená nepriateľmi. Budem mi cťou položiť život po boku priateľov. Ty si jeden čestný chlap, Quill. Budem sa byť po tvojom boku. Ja som Groot. Tak už stojím. Ste spokojní? Teraz už všetci stojíme. Sme banda kreténov stojaca v kruhu. What time to feel?